Toto je zmidelnený jojobový olej, ktorý, teda, no to je v podstate vosk, ktorý obsahuje veľmi veľa nezmeniteľných častí. To je práve tá vrstva, ktorá tam pláva na povrchu. Ja ju teraz odlejem, pod ňou je mydlo. Toto mydlo, ako vidíte, je veľmi mäkké. Ja som dala príliš veľa vody, pretože som si neuvedomila, že v podstate v tom jojobovom oleji sa nachádzalo veľmi málo zmidelniteľných zložiek. Takže skúšame, ako funguje. Mám pocit, že si umývam ruky mydlom, veľmi jemným teda, aj keď moc nepení. V každom prípade teraz po umytí, ak si všimnete, tak mám na rukách kvapky vody, pretože sa mi v podstate ten zvyšky zrejme nejakého vosku, ktorý nebol zmidelnený, mi ostali na ruke a cítim ich mastné.